Minulý týždeň poctila Bardejovskú knižnicu svojou návštevou známa etnologička Katarína Nádaská. Verejnosti predniesla zaujímavé informácie o tradičných zvykoch našej kultúry od narodenia človeka až po jeseň života. Prebehneme si v podstate také tradičné rodinné zvykoslovie od narodenia dieťaťa cez dospievanie, svadbu, dospelosť až po tú jeseň života. Čiže bude to také rozsiahlejšie a ja sa aj veľmi teším na pripomienky potom alebo takúto diskusiu po prednáške, pretože hlavne keď prídu starší ľudia, tí si veľa pamätajú a tí sú veľmi vďační pre mňa aj v podstate takí respondenti, pretože oni vždy tak zaspomínajú a povedia, ako to bolo u nich, povedzme v rodine alebo v obci. S hostkou Katarínou Nádaskou nám nestačil 5-minútový rozhovor. Využili sme jej prítomnosť i bohaté vedomosti a porozprávali sme sa takmer hodinu. Opýtali sme sa aj na to, ako vníma kultúru Bardejova a jeho historické reálie. Tak je to jedno z veľmi významných kráľovských miest, keď by sme išli trošku do histórie. Je tu aj tá pripomienka v podstate v podobe také sochy Kata, ono sa to viaže naozaj aj na reálie, pretože Bardejov bolo ako kráľovské mesto, malo jedno z prvých miest aj právo meča. Žilo tu veľmi veľa vzdelaných ľudí a keď som išla zo stanice s mladým kolegom z knižnice, práve mi rozprával aj to, že v podstate, a to je zase historicky dané, že sa tu spájajú minimálne tie tri religie v súčasnosti, čiže rímskokatolická, gréckokatolická, evanjelická, ale v minulosti tu žili napríklad aj Židia vo väčšej miere, takže to všetko robilo vlastne z Bardejova jedno veľmi kultúrne, vzdelané mesto. A keď som vkročila do priestorov Bardejovskej knižnice, tak som si pomyslela, že no, tak ako naozaj sa tá história prepája s tou súčasnosťou, pretože tá knižnica je veľmi pekná aj na pomery Slovenska, je pekne zrevitalizovaná, sú tu nádherné knihy z rôznych odborov, takže sa z toho aj ja veľmi teším. Celý rozhovor s Katarínou Nádaskou vám prinesieme v jednej z našich publicistických relácií.